Mám 3 synov. Život jednorodiča je náročný, niekedy ťažký. Ten druhý príjem dospelej osoby v domácnosti bude vždy chýbať. V minulosti som bola žiadateľkou cez iniciatívy Hodinu deťom. Tieto finančné prostriedky som použila na kúpu letného tábora pre deti v čase, keď ja som musela byť v práci. Chcem zároveň vyzvať všetkých jednorodičov, ktorí o tomto nevedia, že si môžu podať tú žiadosť a žiadať finančné prostriedky. Tento ročník pokladničkovej zbierky v uliciach Hodiny deťom bol už 25. ročníkom tejto našej pokladničkovej zbierky. Sme veľmi vďační, že aj v tomto ročníku náš partner Slovak Parcel Service opäť bezpečne od nás doručil takmer 400 balíkov našim dobrovoľníckym tímom a aj vďaka tomu ste mohli 21. marca v uliciach celého Slovenska stretnúť takmer 3000 dobrovoľníkov s takýmito žltými pokladničkami. Výťažok z tejto zbierky prerozdelíme v Hodine deťom tak ako po minulé roky deťom, ktoré žijú v jednorodičovských rodinách, teda v rodinách iba s jedným rodičom a ktorých je na Slovensku aktuálne viac ako 310 000. My v Slovak Parcel Service radi pomáhame tam, kde je to potrebné. Aj preto sme dlhoročným partnerom nadácie pre deti Slovenska, ktorá každoročne organizuje zbierku Hodina deťom. Projekt sme podporili distribúciou takmer 400 balíkov pre dobrovoľníkov po celom Slovensku. Tak ako sme my pomohli, môžete pomôcť aj vy a prispieť na zbierku prostredníctvom webovej stránky Hodina deťom. Ďakujeme.